Prajem príjemné popoludne všetkým fanúšikom Formuly 1 pri sledovaní videoreportáže z veľkej ceny Singapuru. Pri pohľade na minuloročných víťazov si môžeme spomenúť, že preteky samotné mali 43 kôl a udiali sa významné prekvapenia, čo sa týka kvalifikácie samotnej, ako to sami uvidíme. My sa teraz presunieme teda na kvalifikáciu, ktorú s prehľadom vyhral pilot týmu Force India, a to Martin Koštialík. Ako to uvidíme, bolo to jednoznačne takmer sekundový rozdiel. Na druhom mieste štartoval Peter Pospíchal z týmu McLaren Mercedes, no a na tretej pozície už spomínané prvé prekvapenie tejto kvalifikácie, a to Tomáš Stratil, ktorý sa kvalifikoval ako tretí. Na štvrtom mieste je druhé prekvapenie pre mňa, a to Vladimír Palásek. Ako piatý sa postavil na štart Honza Heitmánek, šiestým bol Miloš Vašiček, druhý pilot týmu Sauber. Ako siedmy štartoval Patrick Barcal z týmu Red Bull Racing, no a na 8. mieste sa kvalifikoval čoraz sa zlepšujúci Michal Krajíček z týmu Hispania Racing. Na 9. mieste napokon opäť si môže pripísať neúspešnú kvalifikáciu, a to Lukáš Macálka z týmu Mercedes AMG. No a na poslednej pozícii už dá sa povedať po svojom návrate tradične Jozef Vaško z týmu McLaren Mercedes, ktorý však je potrebné povedať, že je nesmierne opatrný a stavia skôr na pretekových setoch, respektíve sa snaží získať naspäť svoju rutinu, ktorú mal pred prestávkou. Na samotnom štarte je zaujímavá jedna situácia, to z pohľadu Petra Pospíchala, ktorý škaredo zaspal štart a zozadu do neho narazil ešte pilot týmu Lotus Vladimír Palásek. Ešte raz si to pozrieme z pohľadu Honzovej kamery. Petr nešťastný to pilot tohto štartu, pretože škaredo zaspal. Viacerí piloti stratili niekoľko pozícií, napríklad Patrick Barcal prišiel o niekoľko a prepadol sa až na poslednú pozíciu. V prvej šikane samotných pretekov sa neudialo nič mimoriadne, mnohí však mali problémy s prehrievaním svojich motorov a museli teda riadne šlapnúť. Následne sa po štarte už spomínaný Patrick Barcal dostáva na 9. pozíciu cez jeho Vaška, o ktorom sme už spomenuli, že je veľmi nesmierne ohľaduplný, a to aj najmä vďaka svojej rýchlosti, ktorú on sám si je vedomý, že ešte mu chýba. V prvom kole následne sa dostáva Honza Heitmánek cez Milosa Vašička na 3. pozíciu, získal ju vlastne veľmi ľahko, aj keď bol nútený vlastne z vonkajšej strany ísť, a takmer ho to stálo vlastne pokračovanie v pretekoch. Ešte v tom istom momente, ako Honza útočí na svojich súperov aj Vladimír Palásek, a to konkrétne na Petra Pospíchala, ako to uvidíme, a následne však aj na Miloša Vašička, čím získal dve pozície, a to stal sa už na 4. pozíciu. Ešte raz to budeme môcť vidieť aj z pohľadu kamery Petra Pospíchala, a boli to nádherné momenty Vladimíra Paláska, ktoré patrili jednoznačne jemu. Bol zdravodrzý, agresívny a prinieslo mu to ovocie v podobe 4. pozícii. Áno, pohľad z Petrovej kamery. A následne uvidíme aj situáciu, keď už Vladimír Palásek prefrčal okolo Vašička. Krásne momenty. V prvom kole sa udiala aj maličká jazdecká chybička Tomáša Stratila, ktorý prebrzdil túto pravotočivú šikanu, respektíve zákrutu, čím vlastne stratil niekoľko pozícií, dostal sa cez neho Honza Heitmánek, respektíve aj spomínaný Vladimír Palásek, a Tomáš sa prepadol na 4. pozíciu. Ešte raz si to môžeme pozrieť z pohľadu kamery Vladimíra Paláska. Následne sa udiala situácia v druhom kole, kedy sa na trať vyberá safety car, ako to uvidíme. Nikto tomu nerozumel, prečo nebola žiadna kolísia napokon. Avšak v štvrtom kole boli preteky samotné reštartované a poradie bolo nasledovné, kedy preteky viedol Koštialík, na druhom mieste jazdil Heitmánek, Palásek tretí, štvrtý stratil a ďalej Vašíček, Pospíchal, Macálka, Krajíček, Vaško, a pole nám opäť uzatváral Patrick Barcal, ktorý klesol opäť na 10. pozíciu. Hneď po samotnom reštarte sa však Miloš Vašiček dostáva pred svojho tímovú kolegu Tomáša Stratila už na 4. pozíciu, ako to vidíme z pohľadu
kamery Miloša Vašička, ktorý bohužiaľ trafil zadnú časť monopostu Vladimíra Paláska. Po štvrtom kole však následne prichádza chyba veľkého favorita na titul, a to Martin Košťalík, ktorý dostal sa do šmiku, nemohol s tým už nič robiť, trafili do ňoho Miloš Vašiček a ak sa dá podľa hesla vlastne, že si do ňoho kopnú, tak si do ňoho kopli ešte aj vlastne Tomáš Stratil. Teraz áno. Martin vlastne vďaka tejto chybe sa prepadol na 8. pozíciu, ako sme to videli z pohľadu Petrovej kamery. Následne toto je situácia ešte v tom istom kole, kedy Michal Krajíček urobil chybu a prepadol sa na poslednú pozíciu. Mal veľkú smolu tento pilot, čo sa týka začiatku týchto pretekov. V piatom kole, ako to máme možnosť vidieť, bol hlavným aktérom Patrik Barcal, ktorý sa dostal už cez Lukáša Macálku na štvrtú pozíciu. Boli to takisto krásne momenty a Patrik Barcal mal takisto výborne našľapnuté v týchto pretekoch na pekný bodový zisk. Ešte raz to vidíme celé z pohľadu Lukášovej kamery. Následne, ako uvidíme, situácia zo 6. kola a aktérom je Martin Košťalík, ktorému po svojej chybe neostávalo nič iné, len zahájiť stíhaciu jazdu za Petrom Pospíchalom hlavne, a dostal sa už v tomto kole vlastne cez Tomáša Stratila na 7. pozíciu. Áno, boli to krásne momenty. Tomáš sa len tak ľahko nevzdával, avšak v tejto situácii mal lepšiu východiskovú pozíciu práve Martin Košťalík a využil toho nadmieru. Ešte raz to uvidíme vlastne z pohľadu Tomášovej kamery. Následne sa udiali dôležité momenty aj na predných miestach pretekov, a to hlavne pre Petra Pospíchala, ktorý sa už dostal na druhú pozíciu, a to je z Vranimíra Paláska. Áno, toto vidíme celý ten moment, bolo to hneď v 8. kole, kedy Vladimír Palásek náhle pribrzdil svoj monopost, takmer zastal a využil toho Petr práve v správnom momente. Takmer do neho však narazil zozadu. Opäť 8. kolo a opäť aktérom Martin Košťalík, ktorý sa tentokrát už dostáva cez Jozefa Vaška na pozíciu číslo 6. Je potrebné povedať, že v tomto momente mal jednoznačne ľahšiu situáciu ako oproti Tomášovi Stratilovi, ktorý sa vlastne nevzdal. Paško sa vzdal jednoznačne, napokon, ako sme už spomenali, chýba mu ešte rýchlosť, ako mal pred svojou prestávkou v našom šampionáte. Desiate kolo, opäť významný moment pre Petra Pospíchala, tentokrát je to už zisk vedenia v pretekoch, kedy sa dostal cez Honzu Hejtmanka do vedenia v týchto pretekoch, ešte raz z pohľadu kamery vrtuľníka. Je to krásny okruh, toto je potrebné povedať, je to nočná veľká cena, respektíve večerná ešte. Tu už vidíme situáciu z 11. kola a chybu Jozefa Vaška, ktorý takmer prišiel do kontaktu s Tomášom Stratilom, ktorý vlastne sa dostal touto chybou už na 6. pozíciu, a takisto tejto chyby Jozefove využil aj Lukáš Macálka, ktorý sa dostal už na 7. pozíciu. V 11. kolo ešte situácia, aby som nezabudol vynechať, je to situácia, kedy je aktérom opäť Vladimír Palásek, avšak druhým aktérom je Honza Hejtmanek. Vladimír Palásek sa v tomto momente dostal už na druhú pozíciu a následne však ale obrobil obrovskú chybu Patrik Barcal, čím vlastne významne dopomohol Vladimíru Paláskovi k druhej pozícii, avšak takmer zostrelil svojho bývalého tímového kolegu. Toto je už situácia zo 14. kola, konkrétne Miloš Vašiček a jeho salto mortale, ktoré znamenalo koniec v pretekoch. Ešte raz z jeho kamery, dá sa povedať takmer v priamom prenose. Áno, veľká smola pre tohto pilota. V 16. kole opäť aktérom Patrik Barcal, tentokrát pokus číslo 2 na Honzu Hejtmanka a vydarený. Dostáva sa už na druhú pozíciu. Áno, krásne momenty, vidíme to ešte raz z pohľadu kamery Honzu Hejtmanka. Udržal si Patrik vnútornú stopu a ukázalo sa to ako správny ťah.
Následne v tom istom kole, v 16. kole, prichádza aj chyba Jozefa Vaška, ktorý bohužiaľ bol nútený po tejto svojej chybe nútený ukončiť svoje účinkovanie v pretekoch a vlastne aj veškeré nádeje na bodový zisk sa mu týmto vlastne rozplynuli. V 17. kole prišla opäť chyba jedného z pilotov, tentokrát opäť Tomáš stratil, pre ktorého to znamená stratu dvoch pozícií, kedy sa zo 6. miesta prepadol na pozíciu číslo 8. Následne v 18. kole opäť súboj Heitmanek-Barcal, tentokrát vychádza z tohto súboja úspešnejší Honza Heitmanek, ktorý sa dostáva cez Patrika na druhú pozíciu. Boli to takisto krásne momenty, títo dvaja piloti sa v Singapúre stretli na trati príliš často, ale boli to krásne súboje a v podstate v druhej väčšine aj férové. Vidíme to ešte raz z pohľadu Patrikovej kamery. Následne v 23. kole, ako to uvidíme, je už aktérom opäť Martin Koštialik, a pre ktorého je to veľmi, veľmi dôležitý moment, kedy sa cez Honzu Heitmanka dostáva už na druhú pozíciu. Bolo to pre neho veľmi dôležité, čo sa týka najmä bodového zisku. Ešte raz to vidíme z pohľadu Honzovej kamery. Je však potrebné povedať, že Honza mu to značne uľahčil, keďže sa dostal do hodín a Martin vlastne toho využil. V 26. kole prichádza chyba Patrika Barcala, ktorý sa z 5. pozície prepadol na 6. pozíciu. Áno, tuto to vidíme. Veľká smola pre tohto pilota, napokon mohol skončiť o mnoho vyššie, respektíve bojovať, trúfnem si povedať, aj obedňu. Toto je už situácia z 27. kola a chyba Tomáša Stratila, pre ktorého to znamenalo koniec v pretekoch. Takisto veľmi nešťastný moment. Toto je už situácia z kola číslo 29, kedy Vladimír Palásek sa rozhodol ukončiť svoje preteky, a to vďaka technickým problémom so svojím monopostom. Už ku koncu pretekov v 32. kole opäť po svojom návrate, tentokrát z boxov, sa dostáva Martin Koštialik cez Honzu Heitmanka, avšak už na konečné druhé miesto, ako to budeme mať možnosť vidieť, pretože do konca pretekov sa už neudiali žiadne zmeny v poradí. Ešte raz však celá situácia z pohľadu vtáčej perspektívy. Áno, krásne momenty. Honza opäť v podstate viac menej ľahko daroval svoju kožu, dá sa povedať. No a spomínané preteky, ako som už spomenul, vyhral s prehľadom Petr Pospíchal, a to napriek svojej obrovskej chybe na štarte. Môže si teda zaknihovať 25 bodov. Na druhom mieste napokon s prehľadom, respektíve s veľkým šťastím, došiel aj Martin Koštialik, ktorý mohol po svojej chybe v preteku aj skončiť. Na tretej pozícii do cieľa dokrúžil Honza Heitmanek z týmu Toro Rosso. Na štvrtom mieste skončil Patrik Barcal, pre ktorého, ako som to už spomenul, to mohlo byť o mnoho veselšie, neby kde ho chýb. Ako piatý skončil Lukáš Macalka, ktorý svojou nenápadnou jazdou môže zaknihovať napokon úspešný víkend v Singapúre. No a posledným, kto bodoval v Singapúre, bol Michail Krajíček. Vladimír Palásek, respektíve Tomáš Stratil, preteky nedokončili. Vladimír napokon odstúpil sám, Tomáš Stratil pre nehodu, a takisto pre nehodu nám skončili v pretekoch Jozef Vaško, respektíve Miloš Vašiček. Toto bola teda videoreportáž z veľkej ceny Singapuru a ja sa teším už na sledovanie ďalšej videoreportáže, tentokrát z veľkej ceny Japonska, ktorá je na programe 14. októbra, a my s napätím budeme teda sledovať, ako sa bude vyvíjať ďalej súboj o tohtoročný titul šampióna v našej sérii. Horúcimi favoritmi sú, ako sme to už spomínali niekoľkokrát, Martin Koštialik, ale samozrejme Petr Pospíchal je najhorúcejším kandidátom, a uvidíme, ako sa nám teda šampionát bude ďalej vyvíjať. Dovtedy prajem teda príjemné testovanie, aby si piloti našli čo najoptimálnejšie nastavenia, a teším sa na ďalšiu videoreportáž, teda konkrétne z veľkej ceny Japonska.